veľmi pekné témy za mňa, pretože všetko to s nami veľmi súznie a sú to témy, v ktorých sme sa aj my obaja ako keby trošku našli v takom tom hľadaní vlastného šťastia, takej hĺbky samej seba. Alebo ja viem konkrétne, že je tam skladba Vesmír, ktorá je minimálne o tom, že som svoj život do určitej doby vnímala príliš vážne, alebo teda aspoň tú prácu, ktorú som robila, som vnímala príliš vážne, veľa som si pripúšťala, veľa som riešila, čo si kto myslí. A potom prišiel človek do môjho života, konkrétne Filip, ktorý mi ukázal, že sa dá ten život žiť aj inak a že sa dá na ten svet pozerať s ľahkosťou, takže o tom tam spievam, že zmeniť optiku nie je málo. Následne je tam Neprestanem dýchať, skladba, ktorá hovorí o tom, že aj keď máme niekedy fakt naozaj náročné obdobia, tak neprestávame veriť tomu, že za tými mrakmi aj tak je to slnko a keď tie mraky prejdú, tak to slnko vyjde von. Už nechcem byť filozofická, ale sú tam veľmi hlboké témy za mňa. Star je o takom tiež ako keby o tom pocite, že to, čo prežívame, sa tam aj tak niekde hore zobrazuje a že vlastne to, čo my žijeme, sa nám aj tak zrkadlí a potom sa to aj tak otvorí. Ale ono sú to také parafrázy. Potom je tam, kam ideme von, tak to má tému samozrejme obyčajnej nejakej ľudského fun, alebo takej tej, minimálne za mňa, takej tej mamkovskej nálady, kedy proste si ľudia už majú také predsudky, že vlastne keď je žena matka, tak už nemá právo sa baviť a nemá právo ani ísť pomaly na ulicu a ja neviem, tak búrame mýty. Kam ideme von je skladba pre všetky mami, ktoré proste sa radi bavia, radi pôjdu v piatok večer na diskotéku a nie je na tom nič zlé, lebo stále na druhý deň prídu domov a riešia svoje deti. Takže sú tam rôzne témy. Tak to už chápem, Lenky Debnárovej slova povedala, že takáto hudba tu chýbala, ona ako mamička sa v tom predpokladám našla. To je skvelé a o toto nám presne išlo. Ešte sa spýtam, ako sa ti spolupracovalo s Myselfom, stíhal tvoje tempo? No musím povedať, že Miško ma dodnes nazýva, že som asi jeden z najvyťaženejších ľudí, akých vôbec pozná, ale to bolo presne práve že to obdobie, ktoré sme mali v čase, keď sme začali tvoriť, lebo ja som mala roztočené 2 projekty naraz a bolo to naozaj náročné. Od januára si to užívam, že už vlastne už je všetko natočené a už len to je vonku a ja už len tvorím hudbu, ktorá ma naozaj najviac baví a najviac naplňa. A určite stíhal tempo, lebo on je tiež ADHD.